Dámy a pánové, já pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Petr Naď. Petr vám říká, že jo? A letos bude Petr Naď 105. 105 chtěl... let, ano. To bych chtěl vysvětlit. No, tak to vypadáš je. Dobře. Je to 40 rokov, čo jsme s kamarátmi založili kapelu Indigo. Ano. Odkedy sa živím muzikou a budem mať 65. Takže spolu je to 105 let. Oslavujeme to v Lucerne. Lebo Lucerna, vlastne ako pražská Lucerna, je taká meka muziky a my sme tam začínali. Vy ste začínali v Lucerne? Vieš o tom, že vlastne ja som prvýkrát, čo som stál v Prahe na podiu, bolo v Lucerne. Ja som mal také šťastie. Áno, lebo bol kedysi takzvaný diskoslavík. Áno. A to bola anketa 25 DJ-ov z Prahy. A ľudia tam proste hlasovali, koho chcú ako za diskoslavíka. A ja som nevedel, že som to vyhral a mne volal jeden z tých DJ-ov, Jožka Zeman, hovorí, vyhral si diskoslavíka. A hovorím, co to je? A on, že a bude to v Lucerne? Hovorím, kde to je? No, tak také som ja mal šťastie proste, že som k tomu prišiel tak veľmi rýchlo, ale proste Profesor Indigo, to bola tá pesnička, no. Mimochodem, Josefinko, to je originál slovenština. Jo, jak, neviem, ako mluví doma Tomáš, ale tady počúvaj. Dobrú nemám ešte. Ne, ona má nejakú obsesi na Slovensko, tak akože dobre, ale no ale tak když ty si pak začal chrlit hity, to byl jeden hit za druhým, Chráň svoje bláznovstva, Láska je tu s nami, desky, které byly strašně úspěšné, Chráň svoje bláznovstva, 480 tisíc. Čekejte, to tady má... A to je ten poslední kus. Ano, to je ten poslední kus. Mě se neschováš? Kolik? 600 tisíc. Ty jsi s třetí deskou převzal cenu za 1 000 000 prodaných desek? Tak nějak, ale no, tak nějak. Tedy se to tak neriešilo, lebo komunisti, všetci, kteří študovali na vysoké škole, vedeli, že nesměl se robiť kult osobnosti a oni byli na to hákliví. O tom hovorili závery 17. zjazdu komunistické strany Československa, které jsme museli vědět z paměti. A že sa muselo sa brániť kultu osobnosti. Áno. Takže sa to tajilo, že som toľko predal kusov, pretože aj v Amerike pochopil, že vplyv umelcov na ľudí je príliš veľký. Áno. Tak sa to tak bránilo. Že, vieš, tie pesničky proste, to je jednoduchá forma komunikácie, ale funguje to. No u tebe obzvlášť, si bavám to na single Taxis, což byl první československý rap. Československu. No áno, ale tak, no, tak to bolo také tendenčné, ale vždycky, keď som robil nejaké pesničky, ja som si dával pozor a dodnes hovorím, buď pozitívny. Buď pozitívny, buď veselý, pretože tí ľudia dostávajú, u vás hovorí, čočka, ne? Tú čočku, ano. Strašnú čočku, akože negatívne správy. Všetko je zlé a ty ideš spať a nevieš, prečo ti je zlé. Lebo oni čítajú tie negatívne správy. Áno. Aj bulvár, takto to listuješ a je to všetko negatívne. A ja si hovorím, musíš tým ľuďom, keďže ťa majú svojím spôsobom radi, že prídu na ten koncert, tak ich nesmieš sklamať. Tak preto tie slogany, že napríklad, ja vždycky hovorím, že keď sa skladá pieseň, tak tie prvé dva alebo štyri verše musia byť veľmi zaujateľné a pozitívne. Že my vieme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia, byť ľudský k tým, čo sú k nám ľudia. Ja si myslím, že to je slogan z tej pesničky Sme svoji, ale tam je to len tých, čo nás ľúbia. Ja nie som človek, ktorý všeobjímajúci svet. Ne, ne, to ne. To je, ne, ale chápeš? My máme v Čechách vlastní. Ale chápeš, vieš, o čo ide? Ja že? Alebo sme starí na rozprávky, ale mladí na prehry. A to je vlastne výpoveď mojej generácie. Moje. To je aj tvoje. No, že proste nenecháme sa len tak pohľadnúť. Ja no a to je práve to, prečo možno, že niektorí ľudia majú moje pesničky radi, že oni majú nejaký optimizmus v sebe. A je o ně zájem. Já třeba vím, že i Vladimír Mečer měl oblíbenou jednu tvoji skladbu. No to je pravda. No. A chtěl jí na předvolební meeting HZDS?
A bolo v hre veľa miliónov korún vtedy. Fakt vážne, akože to môžem povedať, to by ti povedala aj Marika Gombitová, ktorá dostala túto ponuku. To by mohli povedať viacerí interpreti. Niektorí z nás to teda vzali. Ja hovorím, no dobre. A ešte je zvláštne, ja som myslel, že skončia. A nič. Ne. Ne. Taky tady v Čechách máme takový, kdy jste ano, si myslí, ne. A no. To byla která? A tak oni byli právě ta pěseň, aj tak jsme frajeri, oni si to vzali jako za svoje. Aby... Aj tak jsme stále frajeri? Ano. Oni to chceli mať jako predvolebnú hymnu a já jsem to nikdy nedovolil. Protože já si myslím, že já jsem prísně apolitický, to všetci dobře vedia. A o tu pesničku je stále záujem od politikov, lebo ona vlastně tak nějako hovorí, jako keby za jednu generáciu, možno, že za aj ďalšiu. A mne naopak je veľkou podstou, že ono podľa jedného časopisu je to druhá najspievanejšia pieseň maturantov. Že prvá bola Stušková od Elánu a druhá je táto. Že to spievajú maturantov. Jako udělat maturitu, to je frajžina, to chápu. A špeciálne ja si spomínam na jednu príhodu, keď som raz išiel večer okolo štadióna Slovanu, myslím, u nás, to je najväčší štadión vôbec. Ja sa vôbec nezaujímam o šport, hej, teda ako o ten podval hokej. Ja viem, že je to nepopulárne, ale mňa to nezaujíma. No, a išiel som a teraz si predstav, že ideš okolo toho štadiónu, on svieti, ten štadión, a tam boli policajti na koňoch, auta blikali, všetko horí, tu sa niečo deje. A tam bol nejaký obrovský zápas. A ja som stal na tej červenej. Tak hovorím, no tak zápas. A teraz ja počujem nejakú pesničku. Ja som myslel, že to je zvonku z rádia. A spustil som okna a tam niekoľko tisíc ľudí spievalo Aj tak sme frajeri. Sami od seba. A som mal tú husí kúži, jak vy hovoríte, tie zimomrievky. Hovorím, a teraz sa to naplnilo. Tá pesnička už je v ľuďoch. A myslím si, že to je najkrajší dar od mojho publika, čo ja môžem dostať. To určite. No, když půjdeme úplně, ty to máš na triku k začátku, já jsem to tady dal pro vás větší, protože on to má na tom triku tak skromně malý. A tohleto logo, ta okřídená kytara, to jsi prý udělal někde na školní lavici, jsi naškrábal tehdy ještě jako malý? Ne malý, větší než on, ale... Já. Ne, to bylo na Gimpli. No tak to už jsi byl větší. No já jsem byl totálně tupý z matiky, jakože... Já si vím vypočítat lidi iba honorár. Ale... To je zase to nejdůležitější. No, to je, jako... DPHčky už mě tak moc nejde. A daně už vůbec. No a teraz, víš, já jsem si tak čmáral a jsem si hovoril, čo já chcem. Milujem muziku a chcem slobodu. A tak prostě jsem to namaloval, ten znak, a vlastně od mojich 17 rokov ten znak ide so mnou. To chápu. Je to znak vlastně kapely Indigo alebo mojej muziky. A tak obyčajne zdôrazňuje to, čo chcem od života. Jeden obyčajný život s troškou slobody. Ano, ja som niekde četl krásnou tvoju vietu. V 15 som videl fotku muzikanta, ktorý držel v jednej ruce kytaru a v druhé peknou ženu. Pochopil som, že to je povolání, ktoré chci dělat. Ano. A prečo nie? Že človek, klasik hovorí, nepokúsiť sa môže byť osudné. Áno, takže si sa... A ja som fakt videl, to bol druhý spevák Deep Purple, lebo s mojimi spolužiakmi na Gimply my sme počúvali práve Deep Purple a Jimiho Hendrixa a tak sme snívali o tom Pink Floyd a tieto super kapely. A to bol David Coverdale a ja som si požičal od spolužiaka Bravo a tam on tak mal tú krásnu ženu a na druhej strane mal tú gitaru. A si hovorím, ty, a tak toto. A lebo som si povedal, keď skončím školu, čo budem robiť? Robiť? A jo, tak... No, to nie. Ja som chcel hrať hudbu. Ja ti rozumím. Ale rodiče měli inú predstavu, ne? Tatínek, pokud vím, tě dal na judo. No, tatínek bol plukovník letectva. Áno. A on ma dal fakt na judo, to máš dobre naštudované. A jak ti to bavilo? No mňa tam dvakrát zbili ma tam. Vrátil som sa, hovorím, toto nie. A ľudia, keď chcete vedieť, ako to u nás, počkaj, prepáč, ale to musím povedať, ako to u nás vyzeralo, tak ja som mal
na nadstenu dva plagáty. Bol to Pavol Hamel, ktorého som rád ten pesničky a texty, ktoré písal pre ňoho Camille Pettet, Boris Filon a títo super textári. A druhý plagát bol David Bowie. A David Bowie tam mal taký ten účes, ako mal Annie Lennox podľa neho potom. Hej, oni sem boli kamarádi. Taký to ten na ježka a zrzavý. A teraz mal tie okuliare a mal takto ruku. A teraz som mal také náramky a prstenie a náušnice. A ja som dostal 4 z matiky na Gimply a otec začal kričať. A to všetko bude inak. Teraz tá tvoja muzika, to vyhodím, gitaru vyhodím von oknom. A toto... Co je to za škaredú maničku? Áno. Toto von, Hamel von a aj tá ženská. A otec bol fakt zhrozený, že David Bowie nie je žena. Ježišmarja, tak ja som měl doma, vidím to jak dneska, plakát Petra Nadě. A rodiče, takováhle trvala. A taky jsem to těžko vysvětloval, musím říct. Ano. A nepomohl, že jsi tam měl kanistr, ze kterého šlehal plamen. To, ale takový to bylo... předchůdce Rammstein trošku. Ne, ale jinak, ale ty jsi ale začínal, jako malé dítko jsi byl jako... Že jo, to tam jako... Ne, pozor, to je omyl. Toto je náš bubeník, kterého uvidíte na konci. Ale on vyzerá velmi podobně, keď jsme byli děti. Ale už měl trvalou úplně takdy. No, tak vyzerali sme skoro ako jednovaječný, ale ne, to je omyl bulváru, že on, ja som tam dal jeho fotku, jeho narodenie na sociálny síť. Takhle sa to delá, prodávať fotky cizí. Áno, on totiž vyzerá oveľa lepšie ako ja. A ty dávaš do novin cizí fotky? Že to sa blbie ověřuje. Áno, a to je Miro Okal, ktorý so mnou zakladal kapelu Indigo. Ale to bolo omyl a dodnes to všetci opisujú. Pretože, a ja, mne je to príjemné, samozrejme. A ja som říkal, takový hezký dítě. Áno. Ja som nebol taký pekný, ale nepovedal som, že nie. Lebo... Dobře, já myslím, že tam máme ještě nějakou fotku, ten nevím, to možná byl kytarista nebo basák v tom případě. Tady z gymnázia. Ano. A toto jsou moji spolužiaci, dokonce jeden Dušan, ten prostřední, sedí tu mezi vami, aj s manželkou. A my jsme takto chodili na ty bramborové brigády, na zemiakové brigády. Ej, počkej, tam je hostinec, tam nejsou brigády napsané. Áno, tam jsme končili. Tam jste končili. Tam jsme končili. A čo bolo zaujímavé, ja som to preto uverejnil, jednak, že sme mali stretnutie k našej 60-ke, lebo všetci teda sme boli 60-tnici, než máme 64. My sa každý rok stretávame. A čo nás spojilo, že my sme mali spoločné záujmy, hej? Mali sme proste svoj diskotéku, sme si vymieniali, nahrávali na pásky. A tieto nohavice, to bolo špeciálne, si na tom bulvár ujížděl, som si ušil sám z rolety. A zafarbení sú farbou dúha. To vy, čo vy ste vyrastali za socializmu, viete, že jasne. Farba dúha v každej drogerii, to síce púšťalo farbu. Mamka dala moje modré umelé džíny tieto a všetci sme mali modré šaty. Boli sme šťastní. Ale, byli... Ale to je tá fotka. Proste. To je tá fotka. A toto? Toto je z vysokej školy už. Áno. To... Tým chcem naznačiť, že mám vzdelanie. A to ma fotila kamarátka, ktorá začínala ako fotografka a to sme na ten štýl 30. rokov. Áno, to je vidieť. No ne, tam vzdelání je, ale mimochodem, ty si začínal krom toho, že folku, ty si psal i texty, dokonce pro Mariku Gombitovou. Tiež, dokonce pre Pala Haberu, pre Roba Grigorova, pre Barbaru Haščákovú. No, písal som... A tebe prý chtěli do kapely Modus, když odešla Marika Gombitová s Mekým Žbírkou. Áno, on vlastně... Mohl být zpěvák Modus? Kamil Peteraj, jako nielen textár, ale producent, hľadal náhradného zpěváka za odchádzajúceho Mekyho. No a ja som s nimi naspiel jednu pesničku v štúdiu a mne sa to veľmi nepáčilo, ale komu sa to najviac nepáčilo, bol Janko Lehocký. Geniálny skladateľ ináč, že? On napísal napríklad Vyznanie. Alebo Veľký sen mora. Výborný človek. Lenže ja som mal jednu podmienku, že chcem ísť do Modusu,
To bola vtedy hviezda, absolútne. Modus bola značka prvá liga. Ale že budem skladať a písať texty aj ja. Skladám muziku. A to už sa im nepáčilo. Tomu rozumiem. No a vtedy prišla ponuka vlastne od Jula Kinčeka, môjho kamaráta, ktorý sme boli spolu na vojne. A povedal, vieš čo, riskni to a poď, skúsime to spolu. On vtedy bol neznámy, ja neznámy. Ja som mal tento profesor Indigo a ešte so mnou nikdy nezostarneš, ale ešte som nebol chytený ako v tej branži. Len som mal tie dva hity a podarilo sa, človeče, normálne. Áno, my sa môžeme ukázať, jak to dopadlo. Takhle. Takhle. A pokud... Sedíte tady dva, který jste mistra Gota dost naštvali, myslím. Ano, ano. A já jsem byl při tom, když si preberal Slavika, jsem seděl dole a si hovorím, no další. Ne, ono to bylo ale velmi příjemné. Musím povedať, že... Musím povedať, že Karel Gott, já jsem so sestrou, jsme si púšťali tu malou platňu z Limonovedový Joe, Limonádový Joe. Tak sa to číta vraj. Nie Joe, ale Joe. Áno. Pretože to bola vlastne parodia na kovbojky. No a ja som sa učil spievať podľa tej malej EP platne, 45 rýchlosť. So far to you I may. Pamätáš si to? A to bol môj prvý kontakt vlastne s Gottom. On to spieval. Áno. Karel Gott. A potom my sme začali uznávať Big Beat, ale neviem čo, T-Rex, Slade, Suzy Quattro. To boli naše idoly a Deep Purple a Nazareth a tak. A ja som potom tú Karlovú muziku moc nemal rád. Hej, že ako, to je taký stredný prúd s tým orchestrom a my tým, s tými dlhými vlasmi, vieš, ako... A potom, keď som ho poznal... Karol dostal vždycky jenom tu ženskou v tý ruce, v druhý ta kytara nebyla, ja to chápu. Ale potom, keď som ho poznal osobne, tak to sa mi triaslo v ruke, hovorím, to je hviezda prvého kalibru, tak sa vo mne našťastie zobudila tá pokora, že vlastne ja sa rozprávam s tým najpopulárnejším spevákom v Československu, možno aj v Nemecku a tak ďalej. A potom, keď mi pripínal toho Slávika, tak vôbec to nie je pravda, že by, to nie je pekné, že on je porazený. Pop music, to není šport. Pop music nikto nie je porazený, každý má svoje publikum. A on mi pripínal toho Slávika tu na tej fotke, on mi ho pripínal a hovorí, tak, Petře, a teď budeš mít ženských, kolik chceš. To som samozrejme nikdy nevyužil. Áno, áno, áno. Že je zajímavý, že ty kamery to nezachytili. A mimochodem, ale tak potom přišla velikanská sláva a na Dňománie, tady po Slavíkově. Se dokonce pamatuju, že v roce 85, tuším, byla autogramiáda, kterou musela rozhánět policie, protože fanoušci ucpali všechny východy z metra. Ano, to bylo... Pod koněm byla, pamětníci si pamätají, to velká predajna Suprafonu. Tam bol, tej, a tam vlastne bola premiéra toho prvého albumu Chrán svoje bláznostva a tam sa nahrnulo toľko ľudí, že vlastne sa zablokovalo metro. Tak prišli policajti a po pol hodine ma v podstate vyviedli von a s majakmi preč. Takže vlastne tam pretlačili jedno dievča cez sklo do tej predajne. Yeah. Lebo to bolo ohradené sklom. Takže vlastne takto začalo to moja pražská táto avantúra. No a mne to bolo samozrejme príjemné, ale... Jasne. Ale musím povedať s odstupom času, že tá idolománia nie je dobrá vec. Nie, pre kariéru speváka vôbec nie je dobrá vec. Je to dobré ten prvý nástup, hej? Jo. Že po tých 7 rokoch hrania do steny, jak ja to volám, takže vlastne prišla taká tá, to zbožňovanie strašné a u druhých strašne akože pochybovanie. A proste pochybovanie o tom, či prečo ja a prečo ten a prečo s tými pesničkami. Že ono ten nástup tej kariéry je lepší, keď ide takto pomaličky hore a udrží sa. Lebo to, keď to ide strmlav hore, môže to ísť aj strmlav dole. No ale to sa u tebe nedieje, pretože co to bolo za rok, ty si měl ešte pak po mnoha letech další hit a ja si bavím o tom na tenhle hit.
Což byl skvělej hit. To byl mega hit. Ano, to tam končil. Princesa in a sexy dressa. To má zvláštne dejiny, táto pieseň. Áno. Tak to bola Silvia Lakatošová miska. My sme boli susedia, ja som býval vo Svetom Juri. To je taká vlastne vinárska obec, alebo mestečko, ktoré je Svetý Jur, Modrá Pezinok. A my sme boli susedia. A on ma na to nahovoril, a to bolo vlastne 10 rokov českej mis, a to sa robilo v Karlových Varoch. Ale táto pieseň vznikla za zvláštnych okolností. Ja som točil album a dal som to vypočuť vydavateľstvu a on mi povedal, no žiadna pieseň nemá atribúty hitu. Hovorím, nemá atribúty hitu? Dobre, ja som chytil gitaru a teraz, keď si všimnete, to je tzv. Uzavretá slovanská melódia. Tá začína na jednom tóne a na tom aj končí. Prásk na ten istý. To je Slovania, my máme také pesničky, že uzavretá slovanská melódia, sa tomu hovorí. Hovorím, a teraz vám napíšem hovadinu, ktorá bude hitom. A ja som totiž tam mal plné zuby dance flooru, hej? To furt bol dance floor. Same do it. Ale bolo to, už to trvalo 3 roky, hovorím. Tak, a teraz ja urobím schválne pesničku v tzv. Broken English. To znamená, to je angličtina, ktorou rozpevajú emigranti. Hej? Tam je, princesa, in a sexy dressa. Hej? A to, vlastne to je taká tá jamajsko, neviem, jaká zlá angličtina. To je ako zlomená angličtina, broken English doslova. A hovorím, a bude to hit. A toto sme nahrali. A ešte to má jednu takú poddejinnú čiaru, že ja som to nahrával u mojho kamaráta, neboho Vaša Patejdla, on mal štúdio Relax a už to štúdio neexistuje, ale tam sme nahrávali, ja som to naspieval a Vašo tam nebol, tam bol len zvukár. A Vašo prišiel tak nejako sa pozrieť, zastavil sa v štúdiu a ja som sedel už v pohovke za zvukárom, ktorý to mixoval. A on tam robil tie pomery a snažil sa to zmixovať do jednej stopy. A ja som tam len sedel a Vašo prišiel a hovorí, čo to je? A ja hovorím, neviem, nejaký idiot to spieva, ale neviem. A on prikývol a odišiel. A za 2 mesiace to bolo na prvom mieste v hitparáde. A on mi volá, že ty si ma oklamal, veď to ty spievaš ty. Ja hovorím, no však hovorím, nejaký idiot. Ale takže vlastne to bolo taký hec. Hej, to nebola, nie je regulérna nahrávka mojej kariéry. To bol protest song proti... Protestoval si hitem proti iným hitům. Mně se líbí, že ty jsi říkal, že těch hitů máš spoustu, že si dal život řadě hitových písní, které tě dneska dobře živí, ale dál vydáváš desky, akorát říkáš, že už to nemusí být tak často, že to stačí tak jednou třeba za 12 let. Áno, medzi poslednými albumami bol 12 rokov. Lebo ja som taký, totiž to George Harrison povedal, že veľmi zaujímavú vetu, že hudbu musíte niekedy aj nerobiť. Aby ste si odpočinuli. Chcem nevedel, že som muzikant. No nie, ale vieš, čo myslím, že proste to, jak máš manželku, musíš si oddychnúť. Nehovorte, že vieme, o čom hovoríme, ale proste Než musíš si vo vzťahu aj si oddychneš, vieš? Ale, no tak ja som 12 rokov... Nezpávame, to mi nemá problém. Ja som 12 rokov si odkladal do šuplíku a si hovorím, nemám ešte náladu, pretože v určitej fáze kariéry od teba strašne chcú vždy len tie isté pesničky. A to je trošku príjemné, je to také sladko-kyslé, hej? Je to veľmi príjemné, že ti vysielajú tie pesničky, ale na druhej strane, ty ako autor chceš ísť ďalej a chceš to robiť, len si hovorím, že kľud. Takže som urobil potom vlastne po albume Labutia Havrany, čo bol dvojalbum, som urobil Petrolej. A ja som ti to chcel venovať, ale som sa zabudol v šatni. Ja ti to dám potom. To už je výhoda veku. Hej? Ale... 105, no tak... Čo chceš? Co? Nič, ja už nechci. Plus DPH. Áno.
Ne, ale musím teda říct, když jsme u těch 105 a výhod věku, ty vypadáš výborně, a ty jsi vždycky trošku razil životní styl, jako má Tomáš Kluc na starý kolena, jakože nepít, nekouřit. To zase nie, to v tom si nepochopíme se jak celkom, ale... Nie, ale vieš čo, ne, ako, alkohol musí byť pod kontrolou. Ja mám rád víno, hej, mám rád akože alkohol, ale veľmi ako neposlúžim ako figurant na toto, ale viem to zahrať. Ale fajčenie nie. Ale ja si spomínam na jednu príhodu. Ja som hral v Kanade a v Amerike po tých kluboch pre našich rodákov, samozrejme, nebudeme hovoriť, že som išiel americké turné, ale... To jsi jeden z mála. Většina má vyprodanou Ameriku celou a hraje tam ty haly. Ne, ale takto. Já jsem išel po těch československých kluboch a hrál jsem v Los Angeles a v country klube a velmi příjemná atmosféra, protože to jsou ľudia, kteří mají svoju komunitu a oni hovorí, že pojď mezi nás že po vystupení a že si tak jakože vypijeme, no tak mi dali nějaké panáky a tak. A teraz, vtedy jsem fajčil ještě. Ja som 3 roky mal takú avantúru, tým hovorím, že nie som až tak vzorný, že som proste fajčil, som chcel byť bad boy. Ako. A teraz ja som prišiel k tomu pultu a oni mi objednali panáka a to nechceš cigáro, jasné. A teraz ja som si zapalil cigaretu a prišiel ochrankár z toho country klubu. Hovorí, prepáčte, že u nás sa nefajčí, že keby ste išli von. Hovorím, dobre. A ja som vyšiel von s tou cigaretou, s tým panákom a druhý ochrankár hovorí, prepáčte, ale u nás nemôžete piť vonku. A vieš, čo som ja urobil? No. Ja som sa postavil medzi futra. Toto som mal vnútri panáka a takto som potiahoval. A ten bodyguard prišiel ku mne a hovorím, prepáčte, odkiaľ ste? A ja hovorím... Ja som zo Slovenska, on hovorí, tam musí byť krásne. No. Jako, mám tady jednu fotku, ktorá to trošku jako dokresluje, ten životní styl. To už bolo dávno, ale... A ne, ale to je celkem nedávno. A kromě toho, že ty seš veľmi, ty seš manuálne zručnej, prej. No, ono to, tá manuálna zručnosť. Jako fitness doteraz občas cvičím. Áno, to som myslel. Lebo mám aj priateľku, ktorá robila fitness trenérku, takže som aj donútený. Ale jako myslím, že to nikomu nezaškodí. Ja od 30 rokov som cvičil. Môj otec bol telocvikár, on bol šéf katedry telesnej výchovy. Ale samozrejme, ja nechcem vyzerať ako čerstvo zodratý králik. Ale... Je to kvôli kondícii, ako. No, a ja, vlastne môj otec pochádzal zo 4 detí a môj dedo, ktorého som nepoznal, lebo som mal, myslím, že rok aj pol, keď zomrel, ale on bol truhlář, po česky sa hovorí, stolár bol. A vyučený v Budapešti dokonca. Neviem, či to nenaznačuje to meno moje. Ale proste vedel to a otec bol jeho hlavný taký pomocník, keď bol dieťa. Hej? Potom otec odišiel študovať to letectvo do Prahy, ale vedel všetky tie veci, tak ja som mu musel pomáhať. Uh-huh. Ono sa to hodí, hej? Ale ja, keď už hovoríš o tých zručnostiach, ja ako som chodil do pionierského domu, ako dieťa, alebo už začínajúci tínedžer, a chodil som do radiotechnického krúžku. To ma hrozne bavilo. Ovšem, ako rodičia ma podporovali v tom, ovšem dovtedy až, keď som podľa časopisu Radio Amatér a ABC som si zložil prvú vlastnú vysielačku. To je ako vážne. Normálne ja som vysielal na VKV na veľmi krátkych frekvenciách hudbu Jimiho Hendrixa pre Štúrovú ulicu v Prešove. A cez to... Že ja som si zložil vysielačku podľa návodu. A teraz otec, plukovník letectva, hovorí, oni chodia s tým zameriavacím, s tým mikrobusom, kde bola tá parabola, jak v tom ucho, v tom, že za komunistov hovorí, že keď na toto dojdu.
Môj syn, a ja nič nehovorím do toho, ja len vysielam hudbu, šíril som kultúru vtedy. Takže toto boli moje zručnosti a dodnes viem opraviť elektriku, tak ten základ, alebo proste nejaké tie stolárske veci základné. Ono sa to hodí, ja som dieťa socializmu a všetci dobre vieme, že to sa do dneška vymeniť na žiguláku, klinový remeň není žiadne vedľa. No ale kromě manuální zručnosti, vím, že na Slovensku platíš za skvělého vypravěče vtipů. Říká se, že vtipy mizej. No, máš nějaký vtip? No, ne, jak se pově po česky, teda Česi hovoria, jak se pově po maďarsky důchodce? Víš? Uštván léty. Dávajte si na to pozor. Petr Vlá! Veronika Dědišová, Michal Rýštaň a Josefína Tomáš-Klusový. Michal Rýštaň, Veronika Dědišová a Petr Náš.